Oblasť často porovnávaná s Toskánskom, no tak blízko nás Tokaj. Tokaj je hlavne tokajské víno, ktoré pozná celý svet. Jeho časť leží ako poklad na východe Slovenska. Hrozno, furmint, lipovina a žltý muškát sa oberá v plnej zrelosti, spracuje sa modernou technológiou a 2 roky sa necháva zrieť v drevených sudoch. Malebné vinárske obce, ktoré sú poprepájané cyklotrasami, preslávené aj dňami otvorených tokajských pivníc, vinobranie, vyhliadková väža Tokaj, Rákociho palác či náučný chodník Oborín a najnižší bod na Slovensku, aj takýto je Tokaj. Miesto, ktoré si zamilujete. Očari krásnou prírodou, pokojom a pohostinnosťou miestnych vinárov. Naša vínna tufová pivnica vo Veľkej Tryni je už len čerešničkou na torte, prečo byť verný histórii vinných pivníc a dedičstvu Slovenska. A čo naša pivnica ponúka? Je vynikajúcou príležitosťou, ako vínny poklad uložiť v pivniciach, je možnosťou mať vlastnú vinotéku, archív, miesto, kde dozrie to najkvalitnejšie víno, je miestom, kde môžete tráviť čas so známymi a možno aj udržiavať dôležité obchodné vzťahy. A na záver, vínna tufová pivnica vo Veľkej Trni je skvelou možnosťou prenajímať vínne koje v ideálnych podmienkach so správnou teplotou, vlhkosťou a za prítomnosti vzácnej čiernej plesne. Alebo môžete organizovať ochutnávky v degustačnej miestnosti.